Máte skvelý produkt, ale málo objednávok. Pomocou týchto 5 otázok správne zacielite váš e-shop na vašich ideálnych zákazníkov. Definujte si týchto 5 otázok. Kto sú vaši zákazníci? Ich pohlavie, vek, lokalita, príjem, rodinný stav. Choďte do čo najväčších detailov. Druhá otázka. Aký problém rieši váš produkt pre vašich zákazníkov? Ušetrí im peniaze, ušetrí im čas, zlepší kvalitu ich života, dá im to zdravší životný štýl a tak ďalej a tak ďalej. Tretia veľmi potrebná otázka. Definujte si, aké obavy majú alebo môžu mať vaši ideálni zákazníci. A následne sa snažte tieto obavy na vašom e-shope absolútne vyjasniť. Štvrtá otázka. Prečo by si mali vybrať vás a nie konkurenciu? Definujte vaše benefity, definujte dôvod, prečo by mali nakúpiť u vás a nie u konkurencie. Posledná otázka. Definujte si štýl komunikácie, ktorý preferuje vaša cieľová skupina. Či už preferujú formálnejší jazyk, priateľskejší jazyk, nejaký moderný slang alebo niečo podobné. Pokiaľ máte definovaných týchto 5 otázok, tak máte kompletného sprievodcu na to, aby ste vedeli priamo zacieliť váš e-shop.